dnešnom krátkom videu sa prevezeme najrychlejším vlakom v moslimskom svete medzi mestami Jeddah a Medina. Vlak ide celkovou rýchlosťou 300 km za hodinu a do prevádzky bol uvedený v roku 2020. Tak sa poďme prejsť, aké je to cestovať v pušnej krajine 300 km za hodinu. Rýchlostná vlaková stanica v Jidde sa nachádza aj na medzinárodnom letisku, takže keď priletíte lietadlom do Jiddy, tak stačí len zísť o poschodie nižšie a tam už nasadnete na rýchlovlak a ideme sa na to pozrieť. Tieto rýchlovlaky boli vyrobené Španielmi firmou Talgo, s tým, že však trať bola vybudovaná Číňanmi, ktorá spája mesta Mekka, Jeddah a Medina. A ja sa teraz presuniem práve na trase Jeddah-Medina a vzdialenosť takmer 400 km urobím za hodinu 45 minút. A koľko stojí vlakový lístok? Tak v ekonomii táto vzdialenosť, čo je vlastne podobná ako na trase Bratislava Košice, stojí približne 22 eur a keby ste chceli cestovať v business klase, tak tá cena je okolo 40-42 eur v závislosti od samotného kurzu. Tak sa teraz pozrieme, ako vyzerá business class za cenu 40-42 eur. Vidíte, že usporiadanie sedačiek je teda 2 plus 1. A keď si sadnete napríklad do biznisu, tak veľký rozdiel je v tom, že napríklad máte obrazovku takisto ako v lietadle a jedno, v ktorom vagóne sa nachádzate, či v ekonomii alebo biznis, máte aj prehľadnú aktuálnu mapu, kde sa momentálne nachádzate a za 4 minúty odchádzame smerom do Mediny. Samozrejme, pozrieme sa aj do druhej triedy a vždy, keď vôjdete, je to takistým spôsobom, ako povedzme v Japonsku alebo v čínskych rýchlovlákoch, že najprv si to odložíte batožinu, no a druhá trieda vyzerá teda následovne. Oproti biznisu máte usporiadanie sedačiek 2-2, ale takisto veľmi komfortné z dostatok miesta. Pozrieme, že koľko miesta mám, lebo ja mám výšku 1,91 m, tak vidíte, že veľa miesta mám. Takisto si môžem dať tento stolček a pohľad pri 300 km za hodinu von z okna. A ako to vyzerá teda na toaletách? Tak keď sa pozrieme donútra, tak vidíte, že veľmi čisté zrkadlo, umývadlo, klasický európsky záchod s arabskou hadicou a je to veľmi čisté a voňavé. A takisto sa pozrieme do takého malého reštauračného vozňa, kde si môžete dať nejaké nápoje ako kávu, čaj. Samozrejme, alkohol sa v Saudskej Arábii nepodáva, lebo je tu zakázaný. Ale pri 300 km za hodinu dať si koláčik nie je vôbec na zahodenie. Musím povedať, že cestovanie rýchlo vlakom v Saudskej Arábii má veľmi milo a prekvapilo, napriek tomu, že nie všetko v tejto krajine funguje, lebo ono sa hovorí, že my máme hodinky, Saudi majú čas, ale tento vlak prichádza absolútne na čas, na sekundu do Mediny a preto aj odporúčam všetkým ľuďom, ktorí by sa rozhodli cestovať v rámci Saudskej Arábie, nech zvolia tento rýchlovlak, lebo keď pôjdete autom, tak túto vzdialenosť urobíte za nejakých 4,5 až 5 hodín, ak však idete napríklad autobusom, ktorý je len o 5 eur lacnejší, tak sa
ako budete presovať 6 až 7 hodín. A keby ste sa chceli dozvedieť viac, kde si môžete kúpiť lístky a kde si ich môžete dopredu rezervovať, tak dole pod videom nájdete všetky potrebné informácie. Šťastnú cestu!